Ešte predtým, ako začne toto video, nezabudím dať odber, už sa blížime k 300. Wow, zdravím vás ľudia pri ďalšom videjku. Dneska tu máme nový mikrofón Mano DGM20S. Je to nový mikrofónik, ktorým takisto teraz natáčam videjko. Tu môžete vidieť všetko, čo tento mikrofón obsahuje, ale ja by som už išla na toho rozbaliť, lebo neskutočne sa na to teším. Akože prišiel som na ňom random. Ako môžete vidieť, tento mikrofón má 3 farby, je to biela, rúžová a táto čierna, ktorú mám aj ja. Na československom YouTube som nevidela žiadny unboxing na tento mikrofón, takže poďme na to. Tento mikrofón sa mi páči, pretože má riadne dobrú spracovanú túto celkovú textúru a máme tu kartičku, ktorou si nainštalujeme appku na noise cancelling a updateovanie tohto mikrofónu a ďalej tu máme nejaký návod. Výhodou tohto mikrofónu je, že v tom návode máte presne ako ho nastaviť, nie ako ostatných mikrofónov, takže nemusíte sa s tým byť a je to úžasné. Takže návod si teraz odložíme a poďme sa pozrieť na samotný mikrofón. Chcem vám pripomenúť, že samotný mikrofón stojí $35. Jej, cukriky! A táto celá sada stojí len 60 € a máte tam k tomu pop filter a ešte aj rameno. Akože to je celkom úlet. Ako môžete vidieť, tu máme celkom kvalitne spracovaný pop filter s ich logom a toto už máme našho fešaka, náš mikrofónik, ktorý je veľmi ľahký. Nepôsobí až tak lacno, dole máme volume, ktoré si môžeme koliečkom, ako to majú HyperX, spravovať. Ďalej tu máme mute, farbu a noise cancelling. Pod týmto sa všetkým samozrejme skrýva naše vysnívané rameno, ktoré má podobnú konštrukciu ako rameno z Yankee IMC, ale príde mi, že o dosť kvalitnejšiu aj to prenášam, ale je to dosť podobné. Tu máme všetko, čo tento mikrofón obsahuje a je toho dosť, samozrejme aj cukríky, oh yes. A teraz si pustíme videjko, ako to montujem. Vlastne tu máte tie RGBčkové módy, o ktorých som vám hovorila. Podľa mňa je tento mikrofón najlepší budgetový mikrofón, aký si môžete kúpiť. Mala som HyperX Solocast, mala som Quadcast, ten už úplne budgetový není. Mala som Yankee IMC a ďalšie mikrofóny, napríklad zo sluchátok. A tento sa mi páči najviac, že je asi najlepšie spracovaný, je ľahký, je malý, je rýchlo prenosný a páči sa mi najviac. Ak si toto pozeral do konca a potrebuješ pomôcť s nejakým mikrofónom, kľudne mi napíš na Instagram, volá sa tam Rockhanek12, všetko spolu vyriešime, môžeme si popísať. Nezabudni hodiť odber, už mi chýbajú iba 3.